späť na mojom kanáli a zároveň na tomto klasickom mieste, pretože v našom byte sa nikde nedá natáčať 3N. A hneď otázka na začiatok, čo vám napadne ako prvé, keď vytiahnem krabicu na stôl? Ak ma sledujete už dlhší čas, tak viete, že som mala jeden čas sériu objednávanie divných vecí z internetu a na začiatku som to ťahala z krabice. Veľmi ma to bavilo, potom som to prestala používať, neviem sa ani prečo. A tak som to opäť obnovila. Ja som si práve teraz uvedomila, že mi nedošlo nejaká ďalšia vec, super. Po veľmi dlhom čase som si opäť objednala divné veci z internetu, pretože som tam nevedela nič divného nájsť, tak som sa na to vykašľala. A či rovná náhodou tento rok som tam objavila nejaké ďalšie zvláštne veci a tak som ich objednala a sú v tejto krabici. Nečakajte nič veľké, je ich tam asi 5 a sú potiaľto, ale sú fakt divné. Takže, aby toto video nebolo dlhé, tak otváram krabicu, ale ešte predtým, ak sa vám toto video bude páčiť, môžete ma podporiť palcom hore, taktiež odberom a dole do komentáru mi tentokrát napíšte, či máte radšej eBay, AliExpress alebo Wish. No ale teda poďme mi na tú prvú vec. Ako prvé som si vytiahla farbiacu, alebo teda bieliace pero, toothpaste pen. Na obrázku na internete bolo odfotené, že človek si dal túto pastu na zuby a hneď mal bielý úsmev. Ak to bude pravda, tak odpadne. Je to takáto vodička, ale popravde, keďže je to z Wishu, tak sa to bojím použiť. Žiadny návod k tomu nie je, pre istotu. Oh! Čo to obsahuje? Glycerín, chlorid, mentol, ďalšie divné veci. Už to ide? Už to? Zaplo mi to na telefón! A čo teraz? Čo teraz? Ja neviem, čo robiť! Čo robiť? Čo som to zase? Podľa tohoto návodu si to mám naniesť po čerstvo vyčistených zuboch a nejesť 30 minút, nepiť vodu, potom si mám po 30 minútach vypláchnuť ústa vodou. A že pre väčší efekt to mám používať viac ako týždeň. Takže viete, čo ja spravím? Ja reálne túto vecičku začnem používať. A po týždni vám na Instagram dám vedieť, že či to fungovalo. Takže ja vám teda dám potom recenziu, že či je to blbosť, ale ja si myslím, že to je určite blbosť, pretože za euro vec, aby vám vyčistila, teda vybielila zuby, si myslím, že je celkom blbosť. A ja si myslím, že môžeme ísť aj na ďalšiu vec. Dámy a páni, mám obal, ktorý má priesvitnú časť vpredu, kde by mal byť teda ten tovar ukázaný, a on tam nie je. Ten tovar je asi v spodnej časti, a potom nechápem, na čo tam je to priesvitné, aby vám to ukázali, ako to vyzerá. Sú to, prosím pekne, linky na oči, ktoré svietia. No nie tam to, do čo by to malo zapichnúť sa. Hej! To sa klame. Oficiálne neznášam Wish. Čo keď som si teraz chcela dať tieto linky svietiace, aby to bolo viac cool a nemám k tomu tú koncovku, lebo ju asi nechali v Číne. Oni mi neposlali tú vec k tomu. Preto tam je tento tvar hore, pretože v tom mala byť napajka, do ktorej ide tento koniec. Tieto na oči, mohla som byť extravagantná, ale nebudem, pretože... Čo sú to za obchodníkov? Prvýkrát sa mi stalo, že ma niekto oklamal. Tento nákup bol veľmi zlý zatiaľ. 2 eurá a nič z toho. Môžeme ísť asi aj na ďalšiu vec? No, neviem, či sledujete všeobecne YouTube, aký máte prehľad, ale v poslednom čase na YouTube je strašne in sledovať a reagovať na také tie typické japonské, čínske make-up tutoriály, kde nejaká pribratá žena za seba spraví úplne chudú, nádherne naličenú, proste, že ostajete v šoku, že to je vlastne ona a neveríte tomu. A oni tam používajú práve tieto vecičky, ktoré sa chystajú vypadnúť zo spodu, pretože kvalitný predaj, kvalitné balenie. Sú to takéto nálepky, ktorých je tam celkom dosť. Tieto nálepky spôsobujú to, že keď si chcete napríklad
zmenšiť líco, tak si natiahnete kožu a tu niekde si to nalepíte, aby to nebolo vidno vlastne. Fakt to robia. Nálepka vyzerá nejako takto. Proste jak malý leukoplast. Au! Vytrhalo mi to len vlasy. Potlačím hore. A vyzerám ako keby som sa šúpala. Mala nejaký exam. Tak poďme teda na štvrtú vec a dúfam, prosím, modlím sa, nech aspoň tá štvrtá vec funguje. Houba. Túto húbku už určite poznáte z internetu. Kto nie, tak zoznámte sa, to je húbka. Modrá, rúžová. A táto húbka, že vraj, je depilačná húbka. Tak to teda píšu. Neviem, na akom patente by to malo fungovať, ale vyzerá to tak, že je to... Šmirgel. Ale musím povedať, že to depile... What? Fakt? Nemôžete čakať, že vám zmiznú všetky chopky a bude to ako keby ste si vydepilovali ruky nejakým voskom, ale vážne mi zmizli chlopy z ruky. Kto toto vymyslel pre Boha a jak vedeli, že toto bude fungovať? Som veľmi rada, že aspoň jedna vec zatiaľ fungovala a dole ma čakajú ešte nejaké asi 3 veci, z ktorých už teraz viem, že jedna nefunguje, pretože ma oklamali zase. Guličky. Určite poznáte Orbis guličky. To sú také tie malinkaté, dokonca tu mám jednu malinkatú guličku, ktoré keď zalejete vodou, tak oni nabobtnajú a stane sa z nich veľká gula. Na internete bolo odfotené, že tieto guličky majú byť tak veľké, že jednu dáte ledva do ruky. A prišlo mi to úplne fascinujúce. Ale oklamali ma. Ukážem vám, čo sa stalo. Pred asi hodinou som tieto guličky dala do vody s tým, že sa nafúknú. A ostal z nich taký veľmi divný... Počkajte, nemôže mi to mačka zjeť. Ostal z toho veľmi divný tvar. To není ani gulička, chápete to? Oni slúbia veľké guličky a vznikne z toho také mozočky proste. Ale toto je normálne gulaté, proste je to gulaté. Tak prečo to má potom tvar mozočku? OK, predposledná vec. Predposledná vec vyzerá nejako takto. Keď mi to prišlo, tak ja som si myslela, že to je na nos, na zužovanie nosa. Pretože pred rokom som si objednala také zužovačky na nos. Prišlo mi to, ale niekam som to zapatrošila, malo to byť v tomto videu, ale nenašla som to. Tak som si teda myslela, že to je ono, ale nie, toto je čistič na okuliare. Musíme sa zamyslieť nad tým, že či vážne potrebujeme nejaké takéto chňapky s tým, že nám okuliare vyčistia tak isto ako kúsok látky alebo také tie klasické utierky na utieranie okuliarov. Na zamyslenie úplne, že vlastne je to plast, zabalený v plaste, prepravený v plaste. Úplne zbytočne, úplne. Akože všetky tieto veci sú totálne zbytočnosti, takže dúfam, že vás to neinšpiruje k tomu, aby ste si to kúpili. Pretože vlastne ja vám tu ukazujem, aké veľké bullshity sú to. A že jednoducho si tieto veci vôbec nekupujte. Ja si myslím, že môžeme ísť na poslednú vec, ktorú si musím naštudovať, na čo je, lebo fakt netuším. Ó, ja už viem, čo to je. Je to jedna z ďalších beauty vecí, ktoré sa používajú. Ak to bude fungovať, tak to teoreticky vyrieši môj problém, ktorý by som ináč musela riešiť nejako tak zákrokovo, že by ma museli rezať, ale... Ja sa rezať nenechám. Tieto vecičky sú na... túto časť oka, pretože ja mám padnuté oko a keď si napríklad robím linky, tak ja to tu mám také nariasené, takže si neviem spraviť pekné linky a zväčšom musím mať otvorené oči a nadvihnuté obočie, aby mi bolo vidno oči. No a toto je teda na to, že ja si to nalepím sem, ono mi to potom bude držať tak. Dúfam. A už som to pokazila. Ja si teraz asi nadvihnem oko. Nevidím. Dobre. Absolútne vôbec nič to nerobí na tejto strane. Nič. Toto oko mi to zalepilo. Fajnovo. Troška fail, no.
čo vám poviem, nie vždy všetko, čo objednáte z internetu, je dobré. Takže, toto by bolo všetko do dnešného videa. Ja dúfam, že vás toto video presvedčilo o tom, že jednoducho veci zvyšujú za 1 euro a také tie blbosti by ste si nemali objednovať, pretože je to teda zbytočné plytvanie. Ja dúfam, že sa s vami vidím aj pri ďalšom videu, ktoré bude už troška také možno. Uvidíme, nebudem hovoriť. Majte sa teda zatiaľ pekne a ahojte. We'll be right back.